Správy televízie Severka. Podľa odhadov v súčasnosti sa pravidelne venuje zimnému plávaniu na Slovensku už do 1000 ľudí. Za zakladateľa cieleného otužovania a diaľkového a zimného plávania na Slovensku sa pokladá Vladimír Skovajsa, rodák z Nového Mesta nad Váhom. Aj v porovnaní s tradíciou zimného plávania v Čechách je to u nás veľmi mladá športová disciplína. V Žiline na vodnom diele sa v nedeľu uskutočnil 9. ročník celoslovenského stretnutia otužilcov, zorganizované klubom otužilcov Tučniaky Žilina. Zúčastnilo sa ho 150 plavcov. Sú tu plavci od Košíc, cez Poprad, Banskú Bystricu, Zvolen, Trnavu, Bratislavu. A to som si tak narýchlo spomenul, Žiar nad Hronom, aby som nezabudol, Martin, Ružomberok. Proste máme tu nejakých 10, možno 15 klubov, ktoré tu majú dnes svoje zastúpenie. To, čo vidíte dnes, nie je súťaž v pravom slova zmysle. Je to nesúťažné plávanie, ktoré sa síce pláva na štandardných tratiach, na akých sa súťaží, ale my tu dnes nesúťažíme, nejde nám teda ani o čas, ani o vzdialenosť. Každý účastník si zvolí tú vzdialenosť, ktorú on sám pre seba považuje za príjemnú, priateľnú. Hej. To odpláve, to nám potom niekde pri vyhodnotení nahlási, ale v skutočnosti o víťazstvo nejde. Víťazí každý, kto do tej vody dnes vošiel. No, máme pripravené trate 100 metrov, 200, 250, 500 metrov, 750 a 1000 metrov. Tak tá 1000 metrová končí pod cestným mostom smer Žilina Terchova. Otužujem 9. rok. Je to perfektná atmosféra. Našiel som si kopec nových priateľov medzi týmito ľuďmi, ktorí sú svojím spôsobom, niekto povie, že šibnutí, ale nie je to šibnutí, je to o šport, nie je to šport, ale zábava. My sme prišli z Martina, všetko turčianske nanúčiky, tuto, a plávali sme 500 a 1000 metrov sme dali. Sme tu prvý, teda ja som tu konkrétne prvýkrát, ale na budúce to dám dvakrát. Je to dobré. Bála som sa toho, že na bude zima, ale úplne v pohode. Už len deku si dať a trošku sa poopaľovať. Tak ja som samo Martinsko, som z Beluše a chodím do Puchova na Puchovských mrožov. A som tu, lebo mám rád zimné otužovanie a baví ma to a mám rád do vodu. Prišli sme 13 a všetci sme úspešne doplovali do cieľa. Je to krásna akcia, ja som to poprvýkrát, ale sa mi to strašne páči. V Žiline je krásne, na Váhu ešte krajšie. Volám sa Adriana Ružeková, som z Trnavských Bílých medvedov a zvládla som dneska 1000 metrov prvýkrát v živote, takže aj je to super. Otužilci žartujú, že ľadová voda je spravodlivá. Každého po nej trasie rovnako, bez ohľadu na vek, pohlavie, národnosť, vierovyznanie či politickú príslušnosť. Televízia Severka. To sú informácie z vášho mesta. Naladte sa na Severku, jedinú naozaj žilinskú televíziu. Sledujte to, čo nás spája.